bod číslo 3, zameranie kontrolnej činnosti hlavná kontrola obce Ivanka pri Dunaji na prvý polrok 2020, príloha číslo 2. Každý polrok, to už sme aj s vami absolvovali minimálne raz, akože dvakrát. Na každý polrok potrebujem mať schválený plán kontrolnej činnosti. Ten v podstate je stále rovnaký, lebo ja dávam taký všeobecný plán, ktorý zahŕňa všetky činnosti, ktoré hlavný kontrolor má kontrolovať. A čo je podstatnejšia vec toho celého, že musím mať ešte aj poverenie, aby som tú kontrolu mohol vykonávať. Čiže tam je v podstate to uznesenie skladá z dvoch častí. Jedno je, že schvaľujete plán kontrolnej činnosti a druhé, že poverujete hlavného kontrolora vykonávať. Je tam kolónka kontrolné úlohy uložené obecným zastupiteľstvom, čiže ak sa niečo vyskytne v priebehu, ako to už aj mnohokrát bolo, tak sa konkrétnym uznesením potom vidíme, čo podľa vás treba špeciálne odkontrolovať, čo chcete mať nejakú kontrolu. Jasné, že nie je to potrebné na tomto, môžeme to povedzme na každom ďalšom. Áno, veď preto to je tak, no my nevieme dnes, že či sa neviem, o 3 mesiace vyskytne niečo, čo treba možno preveriť, alebo hej. Ale je to flexibilné, čiže i preto tam je tá kontrolné úlohy uložené zastupiteľstvom, že ak vy máte pocit alebo potrebu dať niečo odkontrolovať, tak sa toho príjme jedno uznesenie, hoci kedy v priebehu roka vykoná kontrolu. Nad rámec toho, čo robíme. Takže, ak nie sú teda otázky alebo pripomienky k bodu číslo 3, zameranie kontrolnej činnosti, tak dávam hlasovať, kto berie na vedomie informácií. Schvaľovanie. Pardon, ospravedlňujem sa. Ešte raz hlasujeme o schvaľovaní programu, respektíve plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2020. Ďakujem, ospravedlňujem sa ešte raz. Všimol som si.